niečo nechali. Fú. Uvidíme, ako koľko nájdem zatiaľ. Aj bože. Útok medveďa. Ale na oko je to tiež krásne. Jo. No, a vždycky vravím, že to má na tom najviac na tej pri... Zakúkala tu kulienka jarnú čerstvú nôtu, zobudila za celý svet ozvalý k životu. Kukučkin hlas jemne budí zase duchov zeme, a my chlapci po tatranskými orať ideme. Za koníkom slnko svieti a nad nami oro letí. Za koníkom slnko svieti a nad nami oro letí. Hej! Hýbe sa svet po Tatrami, cíti dvoňu zeme. Krajina sa prebudila, my sa radujeme. Napijem sa ja z klobúka čerstvej živej vody, potom sejem zásne žitko do zoranej pôdy. Krásnu pieseň z kuti spievam, keď vždy na jar sejem orám. Krásnu pieseň z kuti spievam, keď vždy na jar sejem orám. Povedz mi ty, kukulienka, ptáčik milovaný, prečo ja tak veľmi ľúbim kraj tu pod Tatrami? Prečo som ja neutiekol do cudzieho sveta? Povedz mi ty, kukulienka, stačí jedna veta. Rodná zem ťa chlebom živí, láska korám robí divy. Rodná zem ťa chlebom živí, láska robí divy. Hej! Čaute priatelia, vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcrafta. Ja som sa dneska po víkende zobral troška pozrieť ešte do lesa na huby. Bol som zvedavý, čo mi tu nechali po víkende a či ešte rastú, ako to tu vyzerá s tými hubami ešte, lebo les už je úplne krásne jesenný a idem sa tu troška poprechádzať a hlavne ešte nejaké tie huby, ak mi tu niekto nechal, tak si zoberiem, takže isto po víkende tu bolo veľa tých hubárov, ale tak niečo mi tu isto zostalo, ale dneska tu aspoň bude mať kľud a mám na pláne niečo nájsť, nejaké tie huby, hrybiky a potom troška hlavne tu zrelaxovať a užiť si ten jesenný les. Takže ak máte chuť na nejaké hubárske video, tak si ho isto pozrite. No ale predsa mi tu niečo nechali. Fúha, to je nožiska.
Ten vyzerá krásne, takže paráda, hneď mám radosť, hneď zo začiatku. Už som nazbieral nejaké tieto suchohríby hnedé celkom a čo som tam ešte, no asi iba to a ešte obyčajné nejaké suchohríby. A teraz takýto krásny nález, no paráda. Vyplatilo sa tu, aj keď tu mám dneska hlavne kľud, nikde nikoho. A ja si to tu môžem v kľude pekne prejsť a užiť si to. Tak ako to mám rád, keď som tu sám. No, tak tomu sa povie pekný nález. No, ten je poriadny. Takže zatiaľ som pár týchto rybíkov našiel, ale som iba na začiatku. Troška si ich očistíme. Nech nebereme domov toľko hliny. Teraz takéto tí suchohríby. Hnedé, aj obyčajne takýto suchohríbik. Uvidíme, ako koľko nájdem. Zatiaľ som len na začiatku. No ale toto, to je nádhera toto. Ten je krásny. Dole. Ten vyzerá nádherne. Takýchto keby sa mi ešte podarí nájsť, tak pecka, no nevadí, ideme ďalej a uvidíme. Takýchto suchohrybov hnedých tu celkom fajne ešte rastie. Tie sú fajné, pekné. Ani vám ich všetky nemôžem natáčať, lebo to by som nič iné nerobil, ale lepšie toto ako nič. Máme ďalšieho krásavca. Aha, je tam ho vyššie, troška je schovatý. Ukážu, a ten vyzerá, že už je troška plesnivý, ale nevadí, tento je fajn. Je troška už od slimákov si na ňom celkom pochutili. Ale čo si by z neho bolo? Troška zjedený, ale vyzerá pekne zdravý. Paráda. To niečo máme. Sa nám podarilo. Tento. No. Fajný. Krása vec. To sú takéto ty suchohríby, hnedé dva. No. Takže predsa. Čo sa nám tu schováva?
Suchohríby hnedé. Tie mám rád. Toto sú pekné kúsočky. Paráda. Aj Bože. Tým ľuďom to už hrabe. Viete, každé zvieratá zanechávajú nejakú tú stopu v tej prírode a aj ľudia. Tak toto, takto spoznáte, že v tejto oblasti sa pohybovalo zviera menom človek. No, otras. Idem sa troška posilniť, napiť vody. Bo som aj vyhľadol. Dám si aspoň taký koláčik a pôjdem ďalej. Keď ešte niečo nájdem. Všade tu ešte lietajú kukolorodky, jelenie. Už by mohli aj zaliesť táto dotierna háveť. Fúr mi to všade lozí, po brade, do brady. Ale už by mohli ísť aj na zimný spánok. No, myslel som si, že si dám len sladký koláč, ale ako si ma prepadol hlad, tak si dám ešte aspoň jeden rožok. A k tomu salámku. Stará dobrá klasika. A nedaleko tejto oblasti aj, neviem, ktorý to bolo asi minulý týždeň, alebo keď sa to cez víkend stalo, tam bol ďalší útok medveďa. Neviem, či tento rok aj nespravíme rekord, čo sa týka útokov medveďa celkovo ako histórie. Ešte som to úplne nepozeral, ale neviem, či 12-13 ich bolo tento rok. Aj ty smrteľné tento rok. Takže človek si musí dávať pozor. No. Priatelia, som posilnený a môžem pokračovať ďalej. Takže zatiaľ som aspoň tých pár nejakých tých hrybíkov našiel. Mám z toho neskutočnú radosť. Tento rok som dosť toho aj posušil. Na moju spotrebu to úplne stačí. Nie som z tých, ktorí potrebujem mať plné koše. Ja si proste to tu užívam, tú prírodu. Nikdy nejdem hlavne, že kvôli hubám nechodím len na huby samozrejme. Kto nasledujete, dobre viete, že idem do prírody za každým, keď je nejaká možnosť a hocičo. A robiť. Ide o to, že človek si to tu vychutnáva, keď nemám žiadny cieľ, proste idem pomaličky, keď nájdem nejaký hrybík, zoberiem, niečo vám natočím, ale v prvom rade je to o tom, že sa človek snaží vnímať tú prírodu a keď nemáte nejaký, dá sa povedať, cieľ. Môj cieľ je proste byť v tej prírode a tu si to vychutnávať a môžem sledovať, pozorovať tú prírodu a to ma najviac učí človeka o tej prírode len tým, že človek tu trávi ten čas a strašne veľa mu to dáva, čo sa týka životných skúseností a hlavne je to o tom, že človek tu psychicky veľmi zrelaxuje a
za to som vďačný. Takže uvidíme, ale ideme ešte pozrieť nejaké tie hrybíky, ale nie je to o tom. No aj tu nám rastie nejaká krásavica. Ale ju tu pekne nechám. Ale na oko je to tiež krásne. Samozrejme, viem, že niekto aj toto sa pripravuje, muchotrávka červená. Len tam už je zložitejšia tá príprava. Hlavne, neviem, nechcem si vymýšľať, koľko sa musí dlho pripravovať, aby nebola už jedovatá. Ale používa sa to hlavne na nejaké tieto tinktúry, že sa to namáča do nejakého alkoholu, nechá sa to uhovať a je to dobre potom na nejaké tieto problémy ohľadom, keď vás bolia kosti alebo čo, svaly, sa mi zdá také niečo. Nie som si istý, ale viem, že také niečo, na také niečo sa to môže používať. A že vraj je to dosť dobré. No, čo to tu, jaký krásavec vyrástol. To ešte, no. A suchohríb hnedý a taký fajný, taký celkom veľký. No. Ja, to je vôňa. Ešte pár listov k tomu. No, ešte poobzerám, či ich tu pár nenájdem, takýchto krásnych. Ojojoj. No, to je krásny. Je krásavec toto. Paráda. Tak z toho to má veľkú radosť. Aj som rozmýšľal, že idem ešte tuto, alebo už pôjdem ešte niekde inde. No ale oplatilo sa. Jo. Je nádherný kúsok. To je krása. Tak z tohoto mám veľkú radosť. To je radosť, keď človek nájde. Jo, ešte taký tvrdý. A radosť. Takýchto keby bolo. Ešte kamienky zo spodku. Troška ho očistíme. Jaj, to je, pre toto človek chodí na tie huby. No uvidíme, ako to pôjde ďalej, no. Dneska máme vlastne, aj neviem, koľkatého je, sa mi za 21. októbra. Takže, všade tie kukolorodky. Takže už za chvíľku bude november, tak uvidím, no, uvidím, či ešte, či už nekončia tí huby, no, asi, kto vie, možno ešte, však niekedy som aj v novembri ešte nachádzal, ale, tak to vie, no, ale zatiaľ nejaké tieto nové, všetko také vyzerajú väčšie, ale
Nevadí, kto vie, no idem sa tu ešte poobzerať, zatiaľ ako som spokojný, takže ešte stále rastú. Sitting in the basement apartment I rented with you. Ja som sa tu, priatelia, troška rozložil. Idem si spraviť aspoň čajík tu, keď už som tu. Uvarím si aspoň čajík. Hmyzu a hmyzu.
Priatelia, ako vidíte, ja už relaxujem troška. Urobil som si dobrý čajík. Lebo už celkovo sa ochladuje, no. Už sa nám blíži zima. Ale zase to bude mať iné čaro, keď tu bude zase snehu všade, takže ja milujem každé obdobie. No, a vždycky vravím, že to ma na tom najviac na tej prírode fascinuje, že neustále sa to mení, takže tá príroda je stále iná. Každé obdobie má svoje čaro a vždy si to vychutnávam naplno. Niekedy je to ťažšie, niekedy ľahšie. Záleží od podmienok. Dám si ešte trochu tej salámky. A pôjdem potom na spiatočnej ceste ešte poobzerať, či niečo nájdem. Ak nie, tak nie. Nič sa nedieje. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. A ja sa s vami rozlúčim pri pohľade na týchto krásavcov. Samozrejme ešte som pár nazbieral, ale už takých malinkých. Ale nevadí, tie malinky mám niekedy radšej ako nejaké velikánske. Hlavne, že sú zdravé a to je dôležité. Dúfam, že sa vám dneska má tento deň na hubách so mnou páčilo. Budem rád za like, za komentár, kto nemá aj za odber. To vždy poteší, keď niekto ocení tú námahu, lebo samozrejme zabere to veľa času. Nejde o to byť v prírode, ale natočiť z toho nejaké to video, lebo nie je to vôbec jednoduché a hlavne zabere to veľa času. Ale to je taký môj relax a to je dôležité, že ma to baví a že si to užívam. Takže priatelia, my sa vidíme potom na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute!